Počúvaj ma, ja už nikdy v živote nechcem vidieť. Nikdy! Paľo má problém. Pustí ma dnu. Čo robíš? Čo to bolo? Tvoj šnorchel. Nie! Ale okrem toho budeme žiť jak švajne v žite. Ale toto je dno, Pavol. Tak snáď otec, nie? Ale toto je dno, otec. Vie, ako si udobriť Luciu. Už si mi odpustila? Váš seriál Marina Guantanamera. Nový život Guantanamera. Už v útorok o 20:35 na Jojke. Guantanamera.